Dobrý večer, takže ja vás teraz oficiálne vítam pri tomto Surfer Testing pive, ktoré organizujeme my ako spoločnosť Sarai. A som rád, že vás je tu tak veľa. Chvíľu sme si mysleli, že sa to len nezmestíme. A druhá alternatíva bola také kino sedenie, ale toto so spolu mi príde jednoduchšie. Takže nebudem dlhšie rozprávať, pozvem na parket tanečný nášho prvého prednášajúceho Mareka Majerníka. Ja pustím prezentáciu a rozprávať už bude. Dobrý večer. Moje meno je Marek Majerník. Dneska vám porozprávam novinka alebo proste nejakých informáciách ohľadne z ICT2B a zároveň proste poskytnem nejaké informácie o najnovšej novinke a to sa týka základného stupňa Foundation Level, cieľovú pre Foundation Level. Koľký z vás, zdvihnite ruky, má už Foundation Level? Kto má Advanced? Dobre, tak poskytne nejaké informácie, aby ste vedeli pre tých, ktorí ešte ten základný stupeň nemajú, aby vedeli proste, čo ich čaká v verzii 2018. Ja som člen Czech & Slovak Testing Board, momentálne vo funkcii viceprezidenta. Čiže, o čom by som chcel nejaké aktuálne fakty a čísla o ICT2B, a ďalej by som chcel rozobrať schému pre testerov, to znamená, kde by mohli testeri pokračovať vo svojej kariére, aké ďalšie moduly, kde si môžu rozšíriť svoje vzdelanie. Potom by som povedal niečo o certifikačnom procese v rámci Československa, ako to funguje, keď sa chcete prihlásiť a tak ďalej. No a nakoniec rozoberiem Foundation Level verziu 2018 voči verzii 2011. Ona verzia 2011 je stále aktuálna platná, ale nie je to presne to ono, ale to už proste postihuje alebo vystihuje verzia 2018. Tak, čo vieme o ICT2B momentálne? Toto sú čísla ku začiatku roka 2018. Tak už bolo 785 tisíc certifikácií na celom svete. Samozrejme, ono to stále rastie. Z toho úspešných bolo vyše 570 tisíc. Čo sa týka členských boardov, ktoré tvoria ICT2B, momentálne je 58. A ako posledný board bol prijatý v Kanade teraz v máji 2018 a arménsky testing board. Ako pikoška je napríklad, že testing board má aj nie Mauritius, ale pri Afrike má Madagaskar. Ako pikoška bol prijatý ako minulý rok. Ako plán, a s tým, že samozrejme tie členské boardy nie sú len v tých krajinách, ktoré pôsobia, ale pokrývajú aj iné krajiny. Napríklad taký maďarský testing board proste pokrýva Grécko, takže ako aj ďalšie krajiny majú, hlavne čo sa týka Afriky. Vďaka globálnym poskytovateľom školení pokrývame, je to geografické pokrytie až v 120 krajinách sveta. Takže či už hlavne čo sa týka elektronických skúšok. Momentálne máme na celom svete cez 150 partnerov v 48 krajinách. Československo je na tretej priečke, pred nami je Nemecko a Veľká Británia. Momentálne máme 19 partnerov v Československu v rámci ICT2B. Čo sa týka akreditovaných školiteľov, tých je 324. Tu by som chcel ukázať, alebo na tomto grafe ukázať, ako je to rozdelené z pohľadu kontinentov. Najviac proste je to v Ázii až 46, skoro 47%. Minulý rok certifikácie ťahala predovšetkým India, takže Európa je na druhom mieste, no a zvyšok proste je nejaká Amerika a ostatné krajiny. Tu môžeme vidieť percento tých certifikácií ICT2B, tak vidíme, že Foundation má skoro 90%.
všetky ostatné, to znamená LTA, to znamená to Advanced Level Test Analyst, Test Manager, Technical Test Analyst, tí majú okolo 9% agile, celosvetovo je len 1,83%. A posledná štatistika, Full Advanced, hovorí o tom, že sú to ľudia, ktorí majú certifikátu z Advanced Level, všetky tí moduly. Ale to samozrejme vysvetlím a ukážem na tej schéme, čo bude nasledovať za chvíľočku. No, tak tu je tá schéma, kde môžem vlastne tester pokračovať a rozširovať si svoje vzdelanie. Tu vidíme, tu sme na začiatku, to je ten základný stupeň, ktorý proste človek potrebuje získať. S tým, že získate základný stupeň, rozširujú sa vám možnosti proste postupovať ďalej. Máme tu tri streamy. Prvý stream je Agile, Core a Specialist. Takže s tým, že keď chcete ísť do Agile, tak proste viete si urobiť nejaký add-on pre Foundation Level. Momentálne sa pripravuje pre Advanced Level. S tým, že hlavný stream išiel ako Core, išla z základného stupňa na Advanced, to je Test Manager, Test Analyst, Technical Test Analyst. Momentálne je možné robiť skúšky aj pre Expert Level, pre Test Management a Improving Test Processes, takže, ale samozrejme predpokladom na to, aby ste to urobili, musíte mať tento stupeň. Čo je pre vás zaujímavé a dôležité, je, že z základného stupňa môžete si rozšíriť znalosti po Foundation Leveli. Momentálne sa dá už certifikovať model-based tester a pripravuje sa usability tester, to je už vo vývoji v rámci ISTQI procesov. Automotive tester, to je beta verzii, to znamená momentálne sa pripomienkuje zo strany partnerov a pri ďalšom stretnutí ISTQB proste sa odhlasuje, že je to oficiálna verzia, to znamená na jeseň už bude možné si urobiť aj certifikát automotive testera. To isté sa týka gambling industry tester a performance tester. No a pripravujú sa ešte model application tester a acceptance tester. S tým, že je možné potom postúpiť aj na nejaký advanced level v rámci špecialistu. To týka sa to test automation engineer a security tester. S tým, že povedzme to automation, bude zastrašovať toto kolega Tomáš Pekarovič. Takže ak by ste si chceli, treba sa prihlásiť u neho. Ešte aby som povedal, všetky tieto moduly všetkým týmto modulom je možné si urobiť certifikácie. A certifikácie poskytujú na Slovensku, alebo certifikačné autority na Slovensku sú dve. To je COPO, ktorá sídli v Žiline, a Czech and Slovak Testing Board, čo sme my. A s tým, že COPO zastrašuje iba základný stupeň, prípadne ten advanced stream pre toho streamu Core. Czech and Slovak Testing Board zastrašuje všetky tieto moduly. A s tým, že keď sú minimálne 4 účastníci certifikácie, je to možné vykonať. Takže čo ďalej vysvetlím v tom certifikačnom procese, ako sa vlastne prihlásiť. Je to veľmi jednoduché, keď máte záujem o certifikáciu, napíšete na tento krásny mail certification.cashopeda.org a proste napíšete, že máte záujem o certifikáciu a Working Group Leader za certifikáciu vám odpovie, je to možné, nie je to možné, a prípadne nejaký termín sa plánuje. Je snaha proste raz za kvartál proste organizovať certifikáciu ako public, to znamená, že vyhlási sa na stránkach CSPTA alebo na Facebooku si môžete odsledovať, že kedy bude oficiálny termín a kde sa to bude nachádzať o koľkej hodine. Prípadne na stránkach csotopa.org alebo napíšete na certification a líder za certifikáciu vám odpovie. Prípadne, ak by ste si chceli urobiť aj nejaké školenie, zasa na stránkach Czech and Slovak Testing Board, proste si môžete nájsť poskytovateľa školení, ktorí vám to školenie urobia. Prešiel by som teraz ďalšej časti, a to je porovnanie Foundation Levelu alebo C-Level pre Foundation Level za rok po verzii 2011 a verzii 2018. Tu to vidíme za rok 2018, to je kapitola 1,
to bolo 175 minút, Euroverse 2018, tam je Verzi 2011, 155 minút, čiže boli pridané nejaké základy testovania. Pri životnom cykle vývoja softveru na testovaní tam to bolo odobraté o 15 minút. Kapitola 3, tam je dosť zásadná zmena, týka sa to rozšírenia statických techník, to si potom neskôr povieme, čo sa to týka o nejakých 75 minút, to isté sa týka testovacích techník, tam pribudli techniky hlavne, čo sa týka experience based testing, takže doteraz sa na tom nekladol dôraz, ale v týchto nových syllaboch sa to rozširuje. Test management, tam sa týka rozšírenia hlavne, čo sa týka rizik a automation, to znamená tools supporting for testing, proste tam sa to zúžilo o nejakých 40 minút. V ďalších slidoch by sme si proste povedali nejaké bližšie detaily, čo to je. Takže červený označený riadok, proste to je kapitola, ktorá v rámci verzii 2011 sa nachádzala, a v verzii 2018 sa nenachádza. Žltým to sú nové kapitoly, ktoré pribudli v rámci verzie 2018. Takže ostatné sú navzájom poprepájané, respektíve pokryté alebo porozpuštené v jednotlivých kapitolách. Čo je dôležité v rámci verzii 2011, tak tam pribudli alebo rozšírili sa o pojmy o test work products a test phases. To prvé, to sú všetko nejaké artefakty, dokumenty, ktoré sú výstupom nejakých procesov. To znamená, že work product je povedzme plánovanie testovania, je nejaký plán testovania, či už je to detailný alebo master a tak ďalej. A tak toto je povedzme pre ďalšie fázy, povedzme pri návrhu testkej, sú to testovacie prípady a tak ďalej. Tento pojem je dosť dôležitý, pretože sa bude ťahať s pojmy, ako sa bude ťahať po celých syllaboch. Toto je to, čo v verzii 2011 nebolo. Takisto ako nejaká fáza testovania. A čo je tiež dôležitý pojem, čo v verzii 2011 sa nachádzalo, ale nie tak často ako v verzii 2018. Čiže to sú všetko nejaké dokumenty, guideliny, kódy a tak ďalej, vstupy, ktoré my používame k tomu, aby sme mohli pracovať a navrhovať testovacie prípady. Čiže toto je taká tá najväčšia zmena v rámci kapitoly 1. Kapitola 2. Takže vynechali sme alebo rozpustili sme testing within lifecycle model. A zasa pribudli test types and test levels. Viac menej test types and test levels, to sú typy testovania, ako funkcionálne, nefunkcionálne, prípadne white box testing, previazané s testovacími úrovňami a k tomu popísané jednotlivé príklady. Čiže toto je taká najväčšia zmena v rámci tejto kapitoly. No, kapitola 3. Statické testovanie. Pribudli dve také menšie kapitoly. Proste vykonávanie alebo overovanie work productu statickými technikami a nejaké benefity v statickom testovaní. A viac menej toto bolo trošku rozšírené. To znamená, že zasa ide o revíziu nejakého kódu, funkčných špecifikácií, user stories a tak ďalej, všetko, čo proste nastupuje do testovania, čo sa týka testovania a takisto benefity. Ako viete, čím skôr sa defekt opraví, tým a respektíve, čím skôr sa defekt nájde, tak tým skôr je možné ho proste opraviť a cena tej opravy je nižšia, ako keby sa to dostalo do testovania alebo nebodaj zákazníkovi do prevádzky. Najväčšia zmena je applying review techniques, to znamená aplikovanie nejakých tých technik, statických techník alebo revizných techník. Sú tam rozpísané nejaké adult technika, checklist, review technik, user stories and dry run, tak ďalej, proste, kde to je rozpísané, akým spôsobom sa pristupuje. Povedzme pri tých scenárioch and dry run, je to väčšinou sú nejaké úskesy, ktoré máme na základe nejakého, ktoré revidujeme, výsledkom je sledujeme, že či naozaj to na seba nadväzuje, či sú tam tie role popísané, či to má byť tak, to má byť a tak ďalej, a dávame spätnú väzbu nejakým aplikovaným, nejakým vývojárom.
toto je tá najväčšia zmena v rámci PTP, v rámci verzii 2011 bola kapitola Static Analyzed by Tools a viac menej vo verzii 2018 to vynechalo. Kapitola 4, testovacie techniky, ako som spomínal, najväčšia zmena sa týka experience-based test technik, to znamená nejaké odhadovanie omylov, testné testovanie a checklist-based testing. Doteraz viac menej v tejto kapitole, táto kapitola malo sa aj venovalo len 20-30 minút a teraz proste sa táto technika rozšíra, tieto techniky sa rozšírili o tieto ďalšie veci. Znamená, že je to tam pridané, je to rozšírené, tak aby sme to vedeli vysvetliť, použiť a aplikovať. Takže to v rámci kapitoly 4, s tým, že ten test development proces, ten v rámci verzii 2018 nechá. Kapitola 5, ako som povedal, je najdôležitejšia zmena risk-based testing and product quality, to znamená pridanie rizika a prístupu testovania na základe rizik, takže to je najväčšia kapitola plus nejaké metriky, aby tester zhruba vedel Ešte na začiatku. Páno, to kopí, takže to máte do toho. Ešte. No a kapitola 6, to sú tie nástroje podporujúce testovanie. Vidíme červeným nástroje, ktoré boli ako podkapitoly v rámci verzie 2011. Tak tie boli vynechané a zhrnuté do kapitoly 6.1.3, kde to bolo heslovite spomenuté, tam sa to viac menej zružilo. Všetko ostatné bolo rozpustené v rámci poprepájane s verziou 2018. Tak toľko proste k rozdielom medzi verziou 2018 a verziou 2011. Neviem, či tak máte na mňa nejaké otázky, ktoré sa pýtate. Ja ďakujem Markovi. Napriek tomu, ja som spýtal jednu otázku. A možno je to taký návod pre vás, aby aj vy ste sa niečo pýtali, lebo na to je, aby ste sa opýtali. A ja sa spýtam otázku, hovoril si, že teraz sme nové silaby v roku 2018, ja sa chcem spýtať, že keď sa chce niekto dať certifikovať, tak dokedy sa ešte má učiť podľa starých silab, a odkedy už sa má učiť podľa nových, respektíve, či sa plánuje nejaké prechodné obdobie, kedy sa bude dať certifikovať ešte aj podľa starých, ale už aj podľa nových. Takže, čo sa týka táto tak. Učená je, to znamená, tieto silaby vo verzii 2018 boli vydané 4. júna a platí dohoda podľa ISTQB pravidel, že 12 mesiacov od vydania, vypublikovania silabov je prechodné obdobie na to, aby sa zapracovala verzia 2018 u školiteľov a pripravili sa otázky v anglickej verzii, to znamená v anglickom jazyku. A potom je samozrejme možnosť sa dať certifikovať aj v slovenskom jazyku. A na to proste máme 18 mesiacov od vydania sila, to znamená, že aby do 18 mesiacov to bolo preložené, zároveň to aplikovali poskytovateľia školení vo svojich silách, vo svojich školeniach a pripravili sa otázky v slovenskom jazyku. Čiže 12 mesiacov je prechodné obdobie pre anglický jazyk a 18 pre slovenský jazyk. A s tým, že pokiaľ sa rozhodnete certifikovať, tak ako som uvádzal tú e-mailovú adresu, tak sa prípadne ešte spýtate, proste podľa aké verzie budú robené otázky a aby ste sa vedeli potom naučiť, podľa ktorých verzií si vám. Tak naša ambícia je do konca roka, respektíve na jar budúceho roka, proste už poskytovať certifikáciu aj v slovenskom jazyku. Ako som povedal, je to raz kvartálne, keď momentálne ako väčšinou robíme, keď máme 4 a viac, tak
certifikáciu urobíme bez toho, že by sme to dali na web, prípadne treba sa pýtať na okolo v rámci komunity, kto kedy je, alebo prípadne máte a vieme to nejak poskladať, takže ako... Slovene určite nie. Tam predpokladáme už nejakú znalosť anglického jazyka, ako po celé školenie prebieha v anglickom jazyku. Takže tam sa predpokladá, že vám zle bude len v anglickom jazyku. Ešte vám napadla jedna vec, čo sa týka skúšok, čo sa týka testetov na skúšky. Momentálne v rámci verzie 2011 bolo možné, respektíve verzie 2018 bol doplnený multi-choice questioning. To znamená, že v rámci, čo toto doteraz tu nebolo, vo verzii 2011, to znamená, že je možnosť vybrať si dve správne možnosti, ktoré najviac vystihujú nejaký prípad. To znamená, že doteraz to tu nebolo, ale teraz proste sú tam aj takéto otázky, ktoré doteraz boli povedzme advanced levely. Ale v rámci ISTP by sa dohodli, že pár otázok z tohto proste bude prenesených aj do financial levelu. Takže čo sa týka otázok, u tie nejaké example questions nájdete proste v syllaboch, to znamená na stránkach, momentálne na stránkach ISTQB a potom aj na stránkach Czech and Slovak Testing Board. Takže to sú proste anglické testy, takže zatiaľ v slovenskom jazyku zatiaľ neposkytujeme, ale dá sa. Ja mám ešte otázku, ja mám ešte otázku takú úplne konkrétnu. Neviem, či si niekto z vás pozeral tých certifikovaných školiteľov ISTQB na stránku. Ja teda som si to pozeral a napríklad je tam na advanced level pán Tankanin, ktorý vlastne tá stránka, na ktorú keď si klikneš, tak vôbec nefunguje a na ten e-mail ani to číslo nefunguje, ktoré tam je. Chcem sa spýtať, ako často sa aktualizuje tá databáza. A že aby ľudia, ktorí o to majú záujem, teda mohli mať relevantné informácie o tom, kto je naozaj školiteľ a kto už nefunguje ako školiteľ. Tá akreditácia alebo reakreditácia sa robí, myslím, že každé 2 alebo 3 roky. To znamená, že kde sa preverujú syllaby a či sú aktuálne, respektíve, ako povedal máte, proste, či ten školiteľ naozaj ešte funguje alebo nefunguje. Vybral si konkrétny príklad, že Robo funguje ako školiteľ, len proste tá stránka a to je neaktuálne. Takže ďakujem za pripomienku a dáme to opraviť aj na našich stránkach. Ďalšia otázka? Dobre, áno, ešte otázka. Keď sa niekto urobiť advance, ako dlho musí mať nejakú prax, aby mohol skončiť s foundational na advance? Je tam logika? Je takto. Doporučuje sa, povedzme pre ten test management, že aby ste mali prax minimálne 5 rokov. A pre automatizáciu? To zasa predpokladá sa, že aby ste mali aj nejaké praktické skúsenosti z automatizácie. To znamená, že neurobím si foundational level a teraz si poviem, že idem si vyskúšať ako advanced level. Je pravda, že pri určitých prípadoch, že proste niektorí ľudia sú schopní na to proste dať aj bez nejakej zásadnej praxe proste urobiť si ten advanced level. A čo konkrétne ja viem, je to test management, ale respektíve test analyst, že tí chalani nemali až tak toľko praxe na to, čo mali nejaké 2-3 roky a dali to. Ale doporučuje, aj z tých kuby doporučuje proste mať nejakú tú skúsenosť, hlavne čo sa týka test managementu. A pretože často na otázkach sú aj nejaké praktické veci, ktoré sa vôbec nikde neučia. A vychádzajú z nejaké praxe, ktorú máte. To má asi toľko. Ja by som poďakoval Marekovi za prednášku, dúfam, že sa páčilo. Ja by som dal takých nejakých 10-12 minút prestávku na vypustenie toho starého piva a napustenie toho nového, prípadne nejaká cigaretka, takže neviem, tu to máme veliteľský čas. Peťa?
18.35, takže 18.47 sa na vás teším tu a budem mať ďalšiu prekážku pre technickú podľa. Takže ja vás poprosím, aby ste sa usadili tým, ktoré sedia a poprosím zároveň Peťu, aby prišla sa medzi nás a povedala vám čosi o IT, o VTA. To sem prišiel kvôli ten výsledek VTA znamená Women Tester Academy. Tak bohužiaľ, nevyhovieme. Ahojte, dobrý večer. Ja som Petra Kotlieková z ITVIT a oceňujem, že ste sa po tom píve a po prestávke ešte všetci vrátili. A, takže dúfam, že vám poviem niečo zaujímavé. A, dúfam, že alebo snáď niekto z vás poznáte ITVIT. My sme nezisková organizácia, ktorá sa snaží pomáhať dievčatám k tomu, aby sa dostali do informatiky a snažíme sa tým mladšie podporovať v tom, aby informatiku študovali a aby nemali z toho paniku. A práve som si vypol prezentáciu. A, takže len v krátkosti trošku predstavím, čo robíme. A, my primárne, ako hovorím, snažíme sa odpúrať taký ten stres, ktorý majú častokrát dievčatá z IT. A, veľa aktivít máme zamerané práve na stredné školy, kedy sa snažíme dievčatám vysvetliť, že rozmýšľate prosím, čo chcete v živote robiť. Rozmýšľajte na tým, keď si vyberáte, čo budete študovať, vzhľadom na to, že v súčasnosti na Slovensku získať vysokoškolský diplom je v podstate na úrovni voľakedy maturity, to znamená, že veľmi ľahké, dievčatá si vyberajú častokrát veľmi zvláštne smery štúdia a pritom neuvažujú, čo v podstate s takýmto titulom môžem ďalej robiť. To znamená, že my sa snažíme robiť veľa praktických workshopov, veľa diskusí so ženami, všetko v tom smere, aby sme im ukázali, že nie je to taká veľká panika. A tá informatika. V podstate, túto správu vidíte, prečo ITVIT vzniklo. My sme vznikli v roku 2012, keď na Bratislavskej IT fakulte na FITke konkrétne študovalo 3-5% dievčat. To je v podstate taký počet, že tú ženosti tam mohli hľadať lupou a odčasti našej, odčas nie. A v súčasnosti sa nám to podarilo zvýšiť na nejakých 10-12, a inak je to veľmi vtipné, lebo keď sú prváci, tak je tam 10% dievčat a zrazu v druhom ročníku už ich 12, pretože pomerovo vypadlo viac chlapcov ako dievčat, čo nám zase hovorí o tom, že baby naozaj na to majú hlavu a niekedy sú podľa mňa aj také tvrdšie a možno tým, že im málo kto fandil, tak vedia, že musia viac makať a naozaj sa prehryzú do tých ďalších ročníkov. No a my máme taký ambiciózny cieľ, že dajme to na 30, osobne si myslím, že je to reálne, ale tým, ako chodíme na tie stredné školy, vidíme, že je tam strašne veľa roboty, pretože keď niekto od malička vám tlačí do hlavy, že ty na toto nie si dobrá a nemáš na to bunky, tak nám sa potom veľmi ťažko mení toto nastavenie. No a to posledné, čo ja mám strašne rada, je, že v podstate meníme, že nám život. A o tom bude aj prezentácia alebo informácia o Women Tester Academy. My totiž začali sme robiť hlavne s tými stredoškolačkami, teraz robíme aj so základnými školami, lebo tam sa nám to láme, ale čoraz viac starších žien, ktoré už boli po skončení vysokej školy, vyštudovali nejakú svoju humanitu alebo sociálnu prácu alebo niečo iné, na materskej, kade tade, a tým, že stále počúvajú o tom, jak IT je super, čo verím, že vy túto myšlienku všade prezentujete, ako IT je super, a že ich tam málo ľudí, to znamená stále viac sa ich obracovať na to, že čím vieme nejako pomôcť. Keď si vyberali vysokú školu, bohužiaľ ITVIT ešte nebolo, takže vyštudovali, čo vyštudovali a radi by sa do informatiky dostali, ale nevedia ako. A môžete im dať zoznam online kurzov, tých online kurzov je strašne veľa, ale povedzte, kde majú začať. Čo tak poviete takej kočke, ktorá mu vyštudovali marketing, no tak začne s ťavou. A teda, chudinka, ako sa s tým popasuje? Ja sama si to viem život doma predstaviť, že ako náhle sa zavriem doma, že chcem sa niečo učiť, všetky moje deti potrebujú cíkať, kakať alebo čokoľvek iné. To znamená, že keď niečo chcem robiť,
ako keby som si na tvare nalepila. Snažím sa pracovať ruština, pretože všetci vás potrebujú. To znamená, že my sme sa snažili nájsť niečo, aby sme umožnili tým ženám vzdelať sa naozaj mimo ich domáceho prostredia, aby sme im umožnili, že sa medzi sebou môžu stretávať a komunikovať. A možno tento argument nebudete mať radi, ale chceli sme urobiť čisto aktivitu pre ženy, pretože ženy častokrát, keď sa dostanú k IT informáciám v skupine s mužmi, tí muži sú naozaj super, vy ste všetci ako perfektne, vás veľmi obdivujem už od strednej školy, tí chalani sú parami v informatike, ale častokrát tie ženy tam dostanú taký pocit z toho, že fú, ja som tu jak piate koleso uvoza a nechytám sa. A tým pádom veľmi často z tých kurzov odchádzajú alebo jednoducho nie sú také motivované, aby pokračovali ďalej. A preto sme si povedali, že urobíme čisto ženské skupiny, v podstate tak funguje celé IT v IT, aj keď nás muži občas obvinujú z diskriminácie, ale tak môžeme si nejakú diskriminujúciu aj my stiažiť k sebe. Takže robíme čisto ženské skupiny, kde môžu baby medzi sebou si pomáhať tým, že vidia, že nielen oni niečomu nerozumejú, ale že je to taký prípad všetkých ostatných, tak nemajú z toho taký stres, neboja sa pýtať a neboja sa medzi sebou si zdieľať aj to, čo sa naučili. A naša VTAčka funguje na tom princípe, že nezoberieme každého. Pretože aj keď sa niekto chce dostať do IT a povie si, že ale to je niečo pre ženy, idem tam, neznamená to, že ten človek sa v tej práci nájde a že je to niečo, čo ho bude baviť. A keď sme skúsili registráciu do jednotky, my si to tak pracovne nazývame VTA 1, 2, 3, a keď sme spustili registráciu do jednotky, prihlásilo sa nám 60 žien, z toho sme vybrali 12. Je to škoda, že možno ich zobrať iba 12, ale osobne si myslím, že čím ich je menej, tým sa im vedia tí lektori lepšie venovať. A zase je tu ten argument, že s každou sme si zavolali a rozprávali sme sa s ňou, čo vlastne chce robiť, čo rada robí. A častokrát sme jej povedali, že testing by asi nebol pre teba. Takže snažíme sa im pomôcť aj v tomto smere, aby to nebolo len, že budeme do nich 2 mesiace niečo liať a vo finále oni zistia, že to je niečo, čo ich vôbec nebaví. Akadémia prebieha počas 2 mesiacov, v podstate 2-krát do týždňa musia fyzicky prísť do Bratislavy na výuku. Zhorazujem do Bratislavy, pretože z VTA jednotky máme akože úplne moje success story číslo 1. Mali sme spomeň tých 60 aplikácií jednu kočku z Veľkou Britiša, Zuzku. A bola strašne motivovaná, ale prizná sa, že my sme na to pozerali a hovoríme si, fú, veľký krtíš. 200 km, ak si to neviete predstaviť, 200 km dvakrát do týždňa, že tam a späť. Ale povedali sme si, že tak uvidíme, dáme tomu šancu. A momentálne Zuzka je zamestnaná u nášho partnera. Minulý týždeň som sa dozvedela, že už je v rámci partnera nasadená na projekte vo Viedni. A pre mňa bolo ešte super na tom, ešte najlepšie na tom to, že na tom projekte vo Viedni, že je 5-členný tím, z toho sú dve naše baby z VTA jednotky a traja Rakúšáci. Takže slovenské ženy môžu konečne Rakúšakom ukázať, aké sú super. No a Zuzka v podstate robila vo Veľkom Krtíši v lekárni. Snažila sa dostať do IT, robila si nejaké online kurzy, ale keď vám niekto pomôže, ide to rýchlejšie a častokrát vám ide ďalej otvoriť dvere. Naše kočky končia záverečnou certifikáciou ICQB. Máme podporu, tuto Marek nám vyboxoval podporu, aby sme dostali na foundation level, takže nemáme podporu, že by nás zlahovali na žiteri, ale žinom tam nejakú zlahovali. Za to im poďakujeme ešte, nezabudneme na to. No a čo sa snažíme robiť s dievčatami je, že snažíme sa im pomôcť pri sprostredkovaní práce. Pretože keď sa niečo učíte ako novú vec pre vás, absolvujete 2 mesiace výuky a následne tú vec nezačnete používať, tie 2 mesiace sú pre vás totálne stratený čas. A hlavne tieto baby, ktoré v živote nerobili s informatikou, my môžeme do nich hriať 2 mesiace teóriu, prax, čokoľvek. Ale keď oni sa vrátia späť do lekárne, tak jednoducho tá investícia nebola úplne super. A preto sa snažíme každej sprostredkovať minimálne, aby mala možnosť ísť niekde na pohovor, aby mala možnosť sa zamestnať a aby naozaj mala možnosť sa ďalej rozvíjať. Z tej jednotky sa nám to podarilo veľmi pekne.
my si tak v podstate interne, keď si robíme takúto analýzu, mali sme tam 12 dievčat, dve nakoniec zistili, že testing nie je pre ne, jedna nám otehotnila a zvyšne sme umiestnili. Takže v podstate máme také super skóre a teraz riešime práve pohovory na dvojke, takže ak ktokoľvek potrebujete juniorného testera, tak sa nám ozvite, lebo stále je to v procese vývoja. Aké výzvy máme pred sebou? Akože stále naražame na niečo, čo by mohlo byť lepšie. To znamená, že aj my sa stále snažíme upravovať tie sílaby. Momentálne zase sme tu sedeli s našimi lektormi, v podstate ktorým je Maťo Kukučka, Susana, Marek Mejarník, a zaistým kýby Tomáš Pekarovič, ktorý bol veseteľ už není, a ešte nám tu chýba a Matej Karvala, ktorý je tiež myslím na voľnej nohe. A v podstate dneska som tak zistila, že asi máme príliš dominantných lektorov, lebo sa vôbec medzi sebou nevedia dohodnúť. A priznám sa, že už neviem, ako ich umanežujem, lebo sa nám to ťahá, jak guba na trenkách a furt žiadny výsledok. Áno, potrebujeme ženu do cílu. Takže potrátame sa stále s tým, že koľko pridáme praxe, ako to pridať, aby sme stihali certifikáciu, či máme riešiť nejakú časť automatického testovania, či riešiť stále manuálne, čo by tie baby mali vedieť. Takže my sa tiež snažíme to stále nastavovať preto, aby ten program čo najviac vyhovoval dievčatám, aby im čo najviac pomohol, aby sme ich zase nezahltili nejakými kvantami teórie, ktoré im budeme, že študujte doma a prídete sa na nás pozrieť. Trošku čo riešime napríklad pri tých rokovaniach s podnikmi, čo mňa teda priznám sa niekedy dosť vytača, lebo všetky podniky pláču, že nemajú IT odborníkov a potom v realite my s nimi rokujeme o tom, čo by sme ako mohli, tak všetci chcú seniorov. Tak im hovorím, ale tak sa prepúďte, lebo akože keď nebudete pracovať s juniormi, tak veľkí seniori to nepadajú z neba. To znamená, že niekedy je to veľmi ťažké presvedčiť tie firmy, že musia trošku aj oni investovať z toho svojho času a energie na to, aby si potiahli toho juniora, pretože ja si dovolím tvrdiť, že naši kočky z VTA sú absolútny top zamestnanec, pretože to nie je niekto, kto potrebuje objavovať, skúmať, spoznávať, kto potrebuje vymeniť 4 firmy, aby zistil, kde sú najlepšie tulivaky a nepotrebuje ísť na rok do Ameriky a podobne. Toto sú ženy, ktoré vedia, že majú presný čas na to, aby splnili danú úlohu, vedia, že potom musia ísť domov, sú radi, že dostali šancu presadiť sa v IT a veľmi radi tú šancu využijú na to, aby sa vzdelávali ďalej. To znamená, že osobne byť zamestnávateľom, tak toto je pre mňa skupinka, ktorá je veľmi, veľmi zaujímavá. A momentálne ešte veľkú výzvu, ktorú riešime napríklad je rozvoj regiónov. Máme veľa dotazov a takých požiadaviek z Košíc, takže práve sme dneska riešili s chlapcami, že nakoľko sa môžu presťahovať do Košíc a či vieme urobiť VTAčku za 3 víkendy a aký štandard si pri tom zvolíme, lebo v Bratislave je super, ale nie je to pupok sveta. Takže my tu všetci v Bratislave máme takú našu peknú bublinu, technologickú aj pracovnú, ale veľká časť života začína a funguje mimo Bratislavy. A my napríklad, keď chodíme na školy, úprimne poviem, že ako náhle ideme 30 km od Bratislavy, vás úplne inak vnímajú na tých školách, učiteľia sú inak nastavení, detská sú inak nastavené, takže my veľmi radi chodíme mimo Bratislavy a preto si myslím, že šikovné ženy a skvelé ženy sú hoci kde inde, možno mimo Bratislavy je ešte výrazne viac, pretože tuto máte sú iné možnosti na uplatnenie sa, kdežto v tých regiónoch vidíte veľký krtiž a hodná Márikova, tam to nie je toľko. Ak je tu z hodnej Márikove, sa ospravedlňujeme. Ja som len blízko od teba. Takže máte mi tie podniky? Ide na kvalite. Takže keď si založíš najbližšiu testerskú firmu po hodnej Márikovej, prídeme tam urobiť kurz a preškolíme vám tam super ženy. Takže toto je pre nás výzva ísť čo najviac do regiónu a pomôcť babám aj v týchto oblastiach. Takže toto na záver je naše heslo, ktorým sa my riadíme. Jednak máme tu strašne veľa šikovných žien na Slovensku a keď ich necháme len tak, aby nám unikli tým, že ich nepodchytíme, tak bohužiaľ nič sa tu nezmení. Stále tu budeme čítať pekné čísla ITASu o chýbajúcich IT odborníkov a stále budeme počúvať ministerstvo školstva o tom, jak bude čokoľvek meniť, ale nič sa nezmení. To znamená, že my sa snažíme prispieť k tomu, aby sa tá situácia zmenila
a verím, že sa nám to pomôže, že sa nám to podarí možno s vašou pomocou. Takže ďakujem veľmi pekne a ja tu ináč aj vidím niektoré naše kočky z Veta aj jednotky, aj dvojky, takže potom, keď budete potrebovať, ak chcete sa s nimi porozprávať, ako to funguje, pokojne povedzte úprimne, čo bolo dobre, čo bolo zlé, snáď sa to dostane aj k nám a budeme to môcť zmeniť. Takže ďakujem ešte raz. Ja mám tiež mám tie otázky, lebo preto sme sem prišli, aby sme sa pýtali. A v podstate dve otázky. Prvá otázka je, že teda skoro otázka, teda skoro také sugestívne navázanie ako otázka, že robíte aj iné aktivity ako akadémie, ako VTA. A druhá otázka, že VTA je super kurz, možno aj tá iná akadémia je super kurz, že plánujete, sú tu zástupcovia rôznych firiem, že oni by si našli človeka, ktorého by ku vám poslali na akadémiu, aby ste ho vyškolili. Ja som tu zabudol spomenúť, my okrem VTAčky máme aj VDA, aby sa to ľahko pamätalo, je to Data Akadémia, je orientovaná na dátovú analytiku, lebo zdá sa nám to a myslíme si, že je to skvelý sektor pre ženy, aby sa rozvinuli. A je zaujímavé inak, že na dátovú analytiku sa nám prihlásili ženy z veľkých podnikov, ktoré dáta spracovávajú a v podstate je mi trošku ľúto, že tie podniky neriešia vnútorne ich nejaký ďalší rast, ale nechajú ich tak a nejak sa oni nestarajú. Takže riešime dátovú analytiku a okrem toho, či k nám firmy môžu poslať ľudí. A samozrejme, že môžu a naš, v podstate ako odvetko musíme mať nejako nastavený ten náš balans príjmov a výdavkov. My máme na týchto akadémiách nastavený a ten náš business model tak, že to vzdelávanie pre ženy je takmer gratis. Na VTAčke je to, že zaplatia certifikáciu a manipulačný poplatok v výške je pár desiatok eur, ani nie. A následne sa snažíme ten náklad na vzdelanie preniesť na firmu, ktorá je zamestná. To znamená, že vyškolíme toho človeka. Takže to je nejaké také naše nastavenie. Nevždy sa nám to darí aplikovať, ale tak boríme sa s tým a snažíme sa aj firmy vychovať, že treba investovať do vzdelania, treba investovať do kvalitných ľudí. Niekto pochopí, niekto nie, takže. Takže inak, ak máte akékoľvek komentáre k tomu, že čo by sme mohli vylepšiť a čo sa vám na tom pozdáva, nepozdáva, tak ako pokojne s nimi. Nenapíšeme na mail, lebo ja nesú aj stupy. Ozvete sa nám, stretneme sa a porozprávame sa, to je veľmi jednoduché. Akože my sa vždy snažíme tú situáciu nastaviť tak win-win, aby aj firma videla, čo je za tým. Mohla si pozrieť tie silaby, mohla aj skomentovať, teraz dokonca sme s jedným partnerom riešili, že počas kurzu nám povedal, že oni by potrebovali ešte, aby tie ženy vedeli toto a toto, toto. To znamená, že ešte sme nakoniec kurzu pridali čtenie, myslím, a ďalších vecí, ktoré sa aj kočky doučali. To znamená, že naozaj sa snažíme vždy urobiť tú situáciu tak, aby bola pre firmu výhodná. Pretože v podstate to je to, čo my potrebujeme, aby bola firma spokojná, lebo v tom prípade budú spokojné tie dievčatá a do tretí ceny. Takže téma ženy IT vás veľmi nezaujala, ale dúfam teda, že niečo ste sa dozvedeli. A všetkým ženám, ktoré sú tu, strašne fandím, neviem, či sú to priateľky alebo testerky, ale nech je to čokoľvek, ale je to super. A takže držím palce vo vašich ďalších testoch a možno sa niekedy v budúcnosti uvidíme. Tak ja už ani nebudem ďakovať a pýtať od vás prepečovať, už ste spúskali. A každopádne týmto končí oficiálna časť testerského piva. Ja som rád, že ešte raz, že vás tu toľko prišlo. Čo sa týka testerského piva, plán je robiť ho každého štvrť roka. Máme rozpracované nejaké ďalšie prednášky, ktoré by sme chceli zaradiť zase iba dve, lebo radšej viac, teda sme radšej sa rozprávame a pijeme, ako počúvame prednášky.
Takže budeme rád, takto o nejaké 3 mesiace, čiže to vychádza niekedy v septembri, a sa tu uvidíme znova. A keby ste mali čokoľvek, čo sa vám páčilo alebo nepáčilo na tomto softverovom pive, kľudne cez náš Facebook, je tam tá, ten náš event, teda, alebo je na našu stránku, sa najmä vrátiť Facebooku. Kľudne napíšte prípadne nejaké prednášky, ktoré by ste chceli počuť, alebo viete poskytnúť, si poviete, že chcete svojich 15 minút slávy túto, na tento pódiu. Takže my sa budeme tešiť, pretože cieľom tohto nášho piva je nielen si sadnúť a vypiť, ale budovať nejakú komunitu a vlastne urobiť akciu, ktorá bude pravidelná. Budeme sa tu takto stretávať a všetci budeme kamaráti. Ja vám ďakujem za pozornosť.